Je naše srdce iba pumpa, alebo je za tým niečo viac? Toto je fascinujúca téma, ktorá spája vedu s osobným rozvojom. Naše srdce generuje najsilnejšie elektromagnetické pole v celom tele. Až 60-krát silnejšie ako mozog. Keď sme v strese, rytmus nášho srdca je chaotický, ale v momente, keď vedome presunieme pozornosť do oblasti hrudníka a vyvoláme v sebe úprimný pocit vďačnosti, stane sa niečo magické. Nastane koherencia. Tento harmonický stav doslova preladí frekvenciu každej jednej bunky v našom tele. Prepne nás z režimu prežitia, stres, do režimu prosperity a zdravia. Stačí 5 minút vedomého dychu a vďačnosti, aby sme zharmonizovali svoj nervový systém a posilnili imunitu. Dnes nie je len deň na prácu. Je to deň na naladenie sa na tú správnu frekvenciu. Klikni na tlačidlo odoberať a zapni si zvonček. Budujeme to spolu.